trikrát a dosť. Vítajte, ľudia Boží. Toto je kniha, ktorú som nenapísal. Toto je kniha, ktorá sa mi stala. Volá sa Brat Filip, mám všetko, aj keď nič nemám. Toto na nej som ja, ale teraz už mám iné okuliare, aby som vás videl jasnejšie. Je to kniha, v ktorej napríklad v 3. kapitole, ktorá nesie názov, myslel som, že najprv musím byť svätý, aby som mohol vstúpiť do kláštora, opisujem okrem iného aj môj bolestný vzťah s otcom. A po tejto kapitole potom sa viedli mnohé polemiky, pretože ľudia, ktorí čítali tú knihu, mi napísali, ako im táto kapitola pomohla. Že objavili sa aj názory ľudí, ktorí mi hovorili presne v tom istom čase, že to si nemusel, to si tvoj otec proste nezaslúžil, to si prehnal. Jedna vec je úprimnosť, ale to si nemusel. Presne v tom čase prišla informácia, že môj otec zomrel. Toto je on. A pred 33 dňami som ho pochovával. Nikdy, ešte nikdy, aj za života môjho otca som nerozmýšľal o ňom toľko, ako o ňom rozmýšľam teraz. Ako s ním konverzujem, vnútorne. A myslím si, že ak v 3. kapitole tejto knihy vedú sa také polemiky, o čo viac sa budú viesť polemiky o 2. kapitole tejto knihy, ktorá zase nesie názov, že v živote som zažil oveľa viac dobrá, ako som si zaslúžil. A čo sa skrýva v tej kapitole, to môžete vy sami prebadať, ak chcete. Nájdete na zachej.sk.